Veľmi zaujímavé hovorí o nej. Tak na to je hodina. Pohrad na Hodkovce a Žehru. Tamto v diali to je ten známy Žehra. Kostolík. Pred Drevenikom. Národná prírodná rezervácia, kde ktorý sa počíta za praveké osídlenie, staršie ako národný park, respektíve staršie ako hrad. Hovorí sa, že boli tu nalezené aj stopy neandertálca, to je medzislánka, medzistupeň. Takto vidno je Spišský hrad. Jaskyňa nejaká. Zrejme ich tu bolo viac. Keď sa tu tá ľudia vedeli aj ukryť. To je nejaké obrovské prepadlisko. Možno, že to aj niečo sa prepadlo. Nejaká jaskyňa pre človeka. Pozadí Spišský hrad. Dreveník. Je pasti. Tu sú Hodkovce. Ranč Petrovce. Ranisko. Ľubica. Takže to je ten dreveník po Alefora. Nádhera to. Pozadí Spišské vlachy. Pozdravíme, táto. Mami. Mami.
większą część drewnianika. Takie to dwie paski. Tam pojedziemy dalej. Kostka oproti. Kowla. Szkijat. A i zupełnie nie. Nie wiedzia, że na nich pozeram. Predbehli ma. Veľmi rýchlo sa vrátili z tohoto. A teraz si tam veľa na mňa ťažkajú, že ja som ďaleko od nich. Áno, správne na zdravie, tak si dajte na naše zdravie. Sme tu na Spišskom Salaši. No je obsadené, takže musíme trošku počkať. A toto nás tu bolo s tom voľným. Kde je tam, skrýl sa? Tam, do Ahoj. Ja som koník. Ahio. Tam sedia detko s babkou a čakajú, kým sa uvoľní miesto. A čo ty si taký silný, že uťahneš? Nepusti nikoho, povedala. Ani baču dosť na zále. Taká idylka. No a už začínajú vody.
dobrú chuť. Pohľad na levoču. A tamto vzadu Štiskanová vec, Harichovce. Štiskanová vec. Tak, na tomto tu kopci. Tu sa vám všetom, ja? Kde je teraz vámi kazateľ? S jedným, áno. S jedným a s druhým opačne. A s druhým opačne, Georgi. Počúvaš ma? A s druhým opačne.
No tak, a teraz môžeš robiť dva. Nie, vrav. Tu ste. Super. Paráda. Mobil je tam. Krútime sa, krútime. Sedíme na člnku. Dedo, sme mali mať hlanko a hačik. No. No, súhlasím. Trošku tak otočte celkom, že nafilmujem okolo všetko, hej? Tak, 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 jak sa otačame, by sme sa otočili kompletne dookola, hej? Paráda. Super. Ja tu skočím. Ale nazad už ste neberieme. Ja prečo nie? A kto on... Alebo jak vylezieš hore? No, mám. Motorka ide, Georgi. Tam, hoď. Otoč, otoč nás, no. Tam je ten ostrov vzadu. A tam, či ty Braňo pomalší, lebo sme tu vo vode. To sa tak nedá, čo? Ja by som najradšej tak išiel. Nedá sa tak išiel. Ale kameru máme, ha.
hodinám, ktoré som robila. Sme ďaleko od brehu. Bedinky. A tam je mŕtva ryba. Či to je len... Čo to je? Bolo, čo tam je. Chod sa pozrieť. Čo ide? No. No isté, zdochnuté ja budem. Máme nového, nový motor. Motor? Nový motor Ford. Nový motor Ford. Ford Adam. No, ako? Ľahko? Ani ľahko. Hej, takže už teda roky bez veselenia. Ľahko bude ležať. Tak. A nejako sa točíme, počúvaj. Ktorým to je? Dobre, končíme. To je tý strany. Pozma, ideme tu sme dnes. Aj na ružine, nie? Na ružine, nie? Z druhej strany. Adam, sadaj. Ja vesmím. Teraz pozriem, vyberieme sa naspäť. Ja idem naspäť. No však poď. Ja si tam idem sadaj. Dobre. To si teraz fantasticky spravil. To bol, to si mal teda nápad.
super, no super nápad to bolo. Potrebujeme ísť v tom stade a ty jemu dáš. Však nikde, no. Nebuď smiešný. Tak nech nikde vymýšľa, tak mu povedz tým deti. Ja ty nebudem. Šmykaj na späť. Čo? Ježiš Mário, no to to, ale už nie mám a serie, to je pravím. Aj tam urobím. Ale tak... Ty krúť tými veslami. Nie z loďku, ty len normálne, furt rovnako. Jasné, že sa nesmie, veď tam sú boje. Tam sú nakreslené aj, že koľko sa má, kde a jak. No, mám ho. Tam je babka, aj ty si tam. Aj ty si tam. Spravo, spravo. Len trošku spravo viacej. Nejde rovno. Tak, teraz ide dobre. Krútime sa, krútime. Eha, niečo je, čo byl rybár. Vstaň, chlapci. Ale vstaň a pojdeme, tak už nemáme. Ja z druhej strany. Vypadneme, my sme zámoci. A tam, ty si nevystraja, hej? Mám taký dojem, že pôjdeš ty skorej, až po korbidlu. Hej, Báňo. No a teraz potiahne aj týmu. Teraz aj ty potiahne. Tak. No ide mu to, ide. Kamaráde, Branko už ťa predbieha. Zostaň, nechaj ho. No ťahaj, ťahaj, Georgi, ťahaj.